Dobrý deň. Dnes si predstavíme zaujímavý samozavlažovací truhlík Floria Siesta. Výsadba do takéhoto truhlíka je veľmi jednoduchá. Postupujeme tak, že si knoty, ktoré sú v balení, prestrčíme cez tieto otvory, ktoré už nám naznačujú, že naozaj použijeme len 3 tieto knoty. Ďalej si nainštalujeme tento hladinomer, ktorý nám ukazuje výšku vody, ktorá sa nachádza v zásobárni tohto truhlíku. Postupujeme tak, že si tento hladinomer spolu s touto vložkou vsunieme do truhlíku. Zatlačíme ho na vyznačených miestach. A ďalej dosypávame špeciálny substrát, ktorý je určený na letničky. A samozrejme aj na výsadbu do týchto samozavlažovacích truhlíkov. Veľkou výhodou tohto substrátu je to, že obsahuje všetky potrebné živiny a látky na prvých 6 týždňov po výsadbe už nami určených a vybraných letničiek. My budeme vysadzať tieto muškáty v kombinácii s petúniou. Substrát si nasypávame do truhlíku. So samotnou výsadbou pokračujeme tak, že si letničky opatrne vyberieme z plastových obalov a postupovať budeme samozrejme tak, že tieto dva muškáty si umiestníme po krajoch kvetináča a do stredu vysadíme petúniu. Substrát si podľa potreby doplníme až po vrch kvetináča. Substrát sme si doplnili, utlačili, aby sme naozaj predišli tomu, že tu budú rôzne vzduchové bublinky a nezabúdame ani na závlahu. Substrát najskôr prelejeme z vrchu, veľmi opatrne a jemno. A ďalej používame, alebo zalievame teda tieto rastlinky tak, že vodu aplikujeme do tohto otvora. Nalejeme toľko vody, aby sme sledovali, ako stúpa v podstate táto ryska, ktorá nám ukazuje teda minimum, ale aj maximum. Vody sa zmestí do tejto nádoby pomerne veľa, ale to je len veľkou výhodou, pretože pokiaľ niekde cestujeme napríklad na víkend, tak sa nemusíme obávať toho, že tieto rastlinky nám počas tohto času uhynú. Optimálne je samozrejme, ak dosiahne ryska maximum, ale pokojne sa môže pohybovať medzi týmito dvoma ukazovateľmi. Takto môžete naozaj vidieť, kedy už treba rastlinky poliať, alebo naopak, kedy majú dostatok vlahy. Mám tu pre vás ešte jeden veľmi zaujímavý tip, a to je najmä v tých prípadoch, ak sú kvetináče pomerne ťažké, alebo vtedy, ak veľmi fúka. A tým je v podstate tento držiak na kvetináče, ktorý si veľmi jednoducho upravíte na požadovanú šírku parapety a potom si ho len veľmi jednoducho pritiahnete pomocou šrobikov alebo ešte manuálne pomocou tejto matky. Použiť ho môžete nielen tak, že ho umiestnite dopredu pred kvetináč, ale veľmi zaujímavým typom je aj jeho použitie v podstate takto na vrch, kedy kvetináč je naozaj zaťažený a eliminujete možnosť jeho prepadnutia cez parapetu. Ďalším benefitom týchto samozavlažovacích truhlíkov je to, že ich súčasťou je aj hnojivo, ktoré pôsobí až 6 mesiacov. Zapracovávame ho do pôdy najmä vtedy, ak používame iný substrát, ktorý neobsahuje všetky potrebné živiny a látky pre správny rast týchto letničiek. Verím, že s týmito pomocníkmi bude pre vás pestovanie letničiek veľmi jednoduché a samozrejme aj úspešné. Ostatné zaujímavé postupy, ale aj tipy a rady nájdete na našej webovej stránke, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia.